Čaute, ja som Alek, som študent lícea C.S. Lewisa a spolu s mojím tímom pracujem na crowdfundingovej kampani a zbierame peniaze pre neziskovú organizáciu Punkt a tlač nového magazínu Citizen. Za magazínom Citizen stojí občianske združenie Punkt, ktoré už roky podporuje aktívnych ľudí, projekty a iniciatívy, ktoré sa snažia meniť naše mestá a komunity k lepšiemu. S mladými ľuďmi spolupracujeme preto, lebo veríme, že práve oni majú silu prinášať zmenu. Citizen je magazín, ktorý sa venuje občianskej angažovanosti a sile komunít. Tentokrát sa zameriavame na inkluzívne komunity. Ako vznikajú, fungujú a ako si v nich môžeme navzájom pomáhať. Prinesieme inšpiratívne príbehy aj praktické návody. Veľmi nás potešilo, keď sa nás rozhodli podporiť aj študenti a študentky lícea C.S. Lewis. Citizen nie je len obyčajný magazín, je to projekt, ktorému sme sa rozhodli pomôcť, aby sa dostal ku najväčšiemu počtu ľudí. Robíme crowdfundingovú kampaň, ktorá pomôže vyzbierať peniaze na tlač. Veríme, že sila komunít je v tom navzájom si pomáhať. My teraz potrebujeme vašu pomoc, aby sme úspešne zrealizovali túto kampaň. Podporte našu crowdfundingovú kampaň a pomôžte nám priniesť návody a príbehy, ktoré pomôžu inšpirovať aj ostatné komunity, aby ďalej rastli. Ďakujeme, že pomáhate vzniknúť novému vydaniu magazínu Citizen.